počuť, ak to cvaklo. Mám bobo na puse, hej, nevadí, aj tak som pekný. Toto je výletné video. Toto točíme v sobotu. Ideme 3 hodiny cesty, 3,5 s prestávkami, 3,5 hodiny naspäť. A musím to ešte zeditovať, aby to vyšlo, že zajtra. Chápeš? Asi nebudem spať. Každopádne na zdravie. Novinka. Si všimol Shades? Ani nie, kámo. Nenace. Nenatieram si to takéto suché, hej, lebo sa nestarám o tetovanie, lebo som postihnutý. Shoutout Laura z Liptovského Mikulášu, tu máte Instagram. Môžete ísť do Liptovského Mikulášu na one. A tu som si dal Enko. Vieš ak čo? Jasné. No jak? Ale aby som uvedol, že čo ideme dneska robiť. Jaro Parobek, respektíve Vejny Galaxy bude nová kolekcia oblečenia a Jaro Parobek rozhodol, že ideme fotiť kolekciu do Kolína, do Čiech. Absolútne neviem, prečo sa tak rozhodol, takže uvidíme. Ale stretnem konečne prvýkrát chlapcov z Vejny Galaxy. Neviem, kto všetko tam bude, viem, že bude Nikolás Marek, na ktorého sa veľmi teším, bude tam Pohy. Kameramana som naverboval, Monstrik máme a ideme na cestu. Jo, kluci, tak tady sme, máme tady sváču, jo, i s Oliverem, jo, rejžovou kaši, jo, a proťák z Vejny Galaxy, kluci. Tak jo, kluci. Ja ukážem svoju švačinu, počkaj. Švačinu? Je toto. Na zdravie. Když chcete dobrý proťák, musíte navštíviť web stránku Vejny Galaxy .shop a při objednávce můžete použít můj kód, slevový kód Denis5. To je on, to je on. To je ten čo bol v telke. Čus pic. Čus Já jsem byl v televizi, kámo. Účest čo? Účest? Hej, ale ty máš 0,5 milimetrů. Tak to je brutální. Já se střídám, že na 2, abych měl pocit, že furt mám vlasy. Těší mě. Čau. My rozoberáme biznis. Nový proteín sme urobili. Frappuccino. Taká bola? Matcha a frappuccino máme, novú príchuť. Toto je grafik. Na grafiku používa čo? ChatGPT. To bude jedině. Please generate cool pre-workout grafika, yes. Čau. Aby to bylo místo. Čau, já tě vidím. Martin Polanka, těší mě. Z té ruky jsem nabil extrémní testosteron. Hnedka mi z toho, jo. Cítím to jako. Kolik to má kalorií, kolik to má bílkovin, kolik to má sacharidů, kolik to má dohromady všechno? No. Řeknu ti přesně, ale je tam 130 gramů rýžový kaše, 10 gramů hořký čokolády, co má 90%, 40 gramů proteinu. Kde máš tvojho odborníka? Druhého. Pre-workout jídlo. Myslím, že druhého bereš odborníka. Dobrou chuť. Jak sa Shades? Však to je To som ja? Si sa ostrihal? No, čo ti jebe? Počkaj. To som ja? Sa ostrihal? No, Pičovina. naozaj. Za Adamom, Je za Adamom? No. Hej? To je Pozri pravda. sa, jednak jednej, pozri. To je pravda. Má velký nos, nemá vlasy a je totálně built jak svině, takže Kámo. basically já jako. A dropuju železo. Dropuješ železo? Dropuju železo, když mě zabiješ, kámo. Žereš? Co na to říkáš? Raw Energy Mango M Cashew. Kysáčky nežeru, vole. Ukáž? Fuj. Kámo, to je nejlepší pre-workout jídlo, jako. Jo? S banánem, ty vole. To je včas. Aha, to som ešte nevidel. Jak hrdo to drží ešte? Dosť originálne. To mal tak. Ty kekes. Vianoce? Vánočky. Denis, jak sa cítiš? Ja? No jasné. Dobre, tu ideme, tu je one. Dneska fotíme pre kostol, tu je väža. Ukáž kostel? Pre kostol, väža. No, Pozri to tričko, hej. ukáž to. Dneska škola v prírode aj s chalami. Toto je vedúci. On nás má na starosti. Animátor sa je. Animátor. Ja som asistent animátora. A to je asistenta animátora. Hej. A máme tu také trampolínové centrum. Má veľa prírody, hlavne oxid uhličitý, fosfor, Oxid uhličitý? jód, Vitamín D3. Tak. D3, K2, všetko, jódy a tak ďalej. Takže máme sa tu fakt dobre. Neuroflow? Počkám, jo, jenom pumpu, bez kofeinu, ale ještě počkám, až přijde Jaro. A mám v tom sůl, ještě na pumpu. A až přijde Jaro, tak mu ještě něco ukradnu. Nice. Já mám, to se nechci dát. Aj. Já ho mám ještě nepřechutnaný. A mal si to už, určite. Nemáš No ten a? novej, ten přechucený. Je to přepal. Je to prepal, hej? Ja som mu to hovoril po ceste na video. Já nechápu, jak lidi prostě můžou Já jsem- to třeba nefunguje, kámo. To musí být feťák, ten člověk. Ja som to mal, že raz. A to Jestli som mal řekneš, polovicu. Jestli řekneš, že ti to nefunguje, tak jdi kámo na lačno, vem se na našu odměrku a ty mi řekni, že to nefunguje. Ale aj Reborn je silný.
Čo to je za príchuť, toto má byť, čo? Tohle je, že industrial hazard. No 5 tak, cm. kámo, a to tak chutí, ne? No, jako hazarduješ se svým zdravím, kámo. Jsem měl dvě různý Na zdraví. fatality, jedna chutnala vodou, To takto? Fúha. Joj. Vzal celú, kámo? Ojoj. No ukáž, Denis. Jedna. Na půlně s fatalitkou. Kamera nechce na to, aby sa lepšie držala Kámo, kamera. ja som mal, že 2 monstre, to by ma zabilo asi. To možno ešte stále, no. Čo? Máš to isté tričko, čo ja inak. Ne, ty máš to isté, čo ja. Nie, ty máš čo ja. Ne, ty máš čo ja. Ty máš čo Ty ja. máš čo ja. Ty máš čo Ty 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 máš čo ja. Čo ja mám, Ty ty máš máš. čo ja. Joj. Zase koho si za. Nádor, že vlastne nové fitko idem skúsiť a idem vlastne ruky, čiže skúsim iba jednoručky, to je maximum, čo skúsim. Lebo 42 a 45, hej? Čo? To jaký je mo? To ti je, kámo. Akože, to je tajná technika, kámo. Musíš napodobniť emoc Clash Royale. Dobre? Kúpime dneska toho Mega Knighta, Denis? Dneska ideme kúpiť evolúcie po fitku. Kámo, ty jsi taky celkem ředitel vápenky, ne? Čo som? Ředitel vápenky. To mi všichni píšou do komentářů, že... Náš ředitel vápenky. Ředitel vápenky? To je, že kámo, jsi tak bílej, že jak kdybys dělal s vápnem. Tak ja chodím iba do roboty a cvičiť, to je všetko, čo robím vo svojom živote. Je to optimální, máš uhloměr, kámo? Já myslím... Tuším, není optimálne rozprávať pri tom, kámo. To není optimálny pohľad, musíš... Tak, to je ono. To je ono. Šizi. Spravil som prúser, lebo keď ideš 1 až 4 opakovanie, to máš tak, že optimálne. Jo. Alebo tak 1 až 6 to je tak, že optimálne. Potom 8 až 12 to už je... No jasně. A keď máš 7 opakovaní, to som... Nedá sa ho počúvať. No kámo, teďka to tělo vůbec neví, Hej, jako dal jestli som 7 opakovaní a teraz proste nevieš, že či si optimálny alebo ne, takže proste tvoje telo sa zblázni a umreš. A hlavně vůbec nebude potom mít čas přemýšlet na to, jakoby na ten růst, že teďka jsou úplně jakoby, hlavně překvapil, že zdal 7 opakování, víš? Že on má prostě, že 8 opakování, že to je a 4, že jsou dobrý, ale 7, co s tím má dělat to tělo, kámo? To bola proste, to ide do minusu. Jo. A co má potom říkat Jaro, který na tom hledá 20 opakování? No. Ja robím pomale neutrálne, aby som sa urobil ťažšie. Môžem si Máš vypnúť šiltovku? Chcem to skúsiť, nebude. Ale je spotená je, kámo. To čo dal? Stavbar, ty kok... George Washington Fitness, dobre, akurát, že som sa mohol rozhodnúť cvičiť niečo iné, lebo som skúsil tak jednoručky max. Ale pekné, nové fitko, ne? Hej, že vraj mesiac otvorené. Takže mesiac otvorené, George Fitness a hodnotíme koľko? Pohy je hodnotič. 8,78 z 10. A za čo dole body? Furt jakoby je to mladý fitko, takže tady není taková, ne, možná 9,135. Ideme sa na obědvat. Dobre som to povedal? Co? Ideme obědvat? Ne, jdeme. Ideme obědvat. Žádný i. Jdeme. Jdeme obědvat? Kam jdeme obědvat?
Jdeme obědvat, nevím. Toto je veľká vec. Ale ja by som to radšej Toto je ale veľká presne, vec. ja sa vyzlečem a že s holými vajcami tam budem To je sedieť a veľká vec. tie guličky mi budú tak dobre, vieš, Áno, ale robiť. si vybrať- Dobre, a ňouma je horšia nadávka ako moula? Jo, myslím, no moula podle mě neexistuje. Fakt? Ne, jsi moula. Chceš moula? To sa hovorí. Jo. Kde sme? Dneska s Ficom na obede, tuto Fico vedľa sedí. Ahojte. Že vraj dneska firemná karta zaplače, som počul. Však ale však firemná karta je zvyknutá od bývalého spoločníka, ne? on sa zvykne tak deliť. Po ceste sem v aute sme sa rozprávali so Shadesom, že musíme kúpiť evolúciu do Clash Royale. Toto sleduje moja priateľka, ospravedlňujem sa, hej, že opäť urobím tento zlý nákup, ale takto, že shop. A že rozmýšľali sme, že akú evolúciu kúpime. Ale keďže máme obidva nervy so Shadesom na... Jak sa volá? Mega Knight? Kámo, najhoršie je tak ten golem drbnutý. Takže, počkaj, banka. A ja, nie. Takto. Nie, nedal, že to love, že... Nekupovat gemy? Prvý nákup, počkaj. Dobre, takže máme čo? Dve evolúcie. Kokos, evolúcia na Mega Knight. Kompletná, hej? Takto budem skákať. Daj zvučku. Že viete, čo je halus? Že Shades mi povedal v aute, že ak to kúpim ja, tak kúpi Battle Pass plus evolúciu. som na niekoho. nepovedal. Takže Shades tam ide dať 30 eur práve. Povedal som, že ona je evolúciu, debil. Žena. Dobre, daj to na mňa. Ukáž, koľko máš trofejí? 6200 derankov som trošku Ježiš, ja teraz... som ťa predbehol za týždeň. Ja som to vypínal Za dosť týždeň často, som lebo ťa mal predbehol. nervy. Nevadí, Aj. nevadí. Dobre, kde sú? Dobre, jedna evolúcia. Aj. Ináč vieš, čo sa stane, že teraz sme kúpili obidvaja Mega Knighta a teraz príde nový patch Že ho nerfnú. a nerfnú ho, kámo. Teraz... A druhá. Aj. Ale každý týždeň 10 € PSF karty mi dávala Starka. Nedala mi 10 €, že kúp si sladkosti. Ja som hodne výslovne chcel, že PSF kartu, čiže mi chodil kúpať PSF kartu. Ako som ho dostal, som utekal domov, hneď som ho narúbal do LOLka a hneď som kúpil skiny. A čo? Koľko si narúbal do LoLka dokopy? Približne. 700 € isto. 700 €? Ale do Fortniteu to je horšie. Aj, koľko? 1,5, verím, že hej. Aj. Dneska takto, počkaj, tak. Ty, dobre. Kámo, toto vyzerá extrémne dobre. Ak ste dokúkali až sem, tak ste sa dostali na koniec videa. Ja momentálne šoferujem domov, máme pred sebou 3-hodinovú jazdu. Som veľmi rád, že sme sa tohto zúčastnili, hej. Som rád, že som prvýkrát v živote videl naživo Pohyho, že není to AI-ko. Videl som Nikolasa Mareka, takže som rád, že sme sa s chalami stretli. Nové veci už čoskoro na Vejny Galaxii, oblečenie, čo sme dneska fotili. Kód Denis5, aby ste podporili mňa. A my sa vidíme opäť budúci týždeň, pokiaľ dojdeme túto cestu normálne. Takže budúci týždeň, ďakujem za sledovanie a to je všetko. VenyGalaxy.shop, kód Denis5.